Halelúja. Ešte kým začneme, poprosím, nájdite Zasáhnuť sviet web a rozkliknite tú konferenciu. Tam už je upútavka na konferenciu. Len to rozkliknite. Niečo vám k tomu chcem povedať. Možno, že neviete, že chystáme jednu konferenciu veľkú. Mali sme rezervovanú Lucernu, ale potom nám služobník zmenil termín, takže rýchlo sme hľadali nejaké náhradné miesto a je to v taký termín, že skoro všetko je plné, tak bude to v Top hoteli v Prahe a ten hotel má iba nejakých 1600 miest na sedenie, takže môžete to pustiť, ak to nájdete. Zasáhnuť sviet, konferencia a tam je dátum. A bude jedna mimoriadna konferencia. Rozmýšľal som, či do toho ísť alebo neísť po všetkých tých zmenách, ale je to služobník, ktorý len tak neprichádza niekde slúžiť. Neviem, predávali sme aj knižku, volala sa Dotkl se mne. Neviem, či ho ešte máme. Je to brat z Kolumbie, Ricardo Rodriguez, a mal malý zbor, 30 ľudí, a Svätý Duch sa ho dotkol a také prebudenie tam začalo, že to vyrastlo asi na 300 000 ľudí v Kolumbii, teda je to veľké hnutie, veľká služba, je veľmi požehnaný, pomazaný. Myslím, že slúžil aj v Poľsku, keď bola minulý rok konferencia s Jakubom Kaminským, myslím, že slúžil aj tam. A nie je to len také jednoduché ho pozvať, ale on je pastorom Ricarda Duarteho, ktorý tu slúžil, tak hneď sme mu zavolali, on povedal, jasné, prídem. Takže bude s ním mimoriadna konferencia a bude to v Top hoteli 21.9. O 15. slúžim ja, o 18. Ricardo Rodriguez a deň predtým v piatok budeme mať v Prahe v zbore pre lídrov a pastorov také stretnutie v ušom kruhu tak do 200 ľudí a to isté bude aj v stredu na Slovensku. V stredu na Slovensku, predtým, potom v piatok v Prahe a potom v sobotu konferencia. Takže bude potrebné sa registrovať, tam keď si to pozriete dole, tam je možnosť registrácie, ešte to asi nie je spustené, ale tento týždeň to bude. Takže preto to hovorím, lebo nemáme väčší priestor ako pre 1600 ľudí, takže si myslím, že sa to naplní rýchlo, dobre? A preto registračný formulár, ale ešte asi nie je spustený, no skús to schválne kliknúť. Aha, čo tam je? No, nie, to je ešte staré, to je, čo bolo v Žiline konferencia. Takže tento týždeň to bude. Je to so vstupným tentokrát. Nebudeme tam robiť zbierky pravdepodobne, aspoň sa nechystáme. Bude to so vstupným, bude to stať 20 €. A prečo je tam vstupné? Pretože musíme zaplatiť Top hotel. Dobre, to je pár 100 000. Musíme zaplatiť jemu samozrejme hotel, letenku z Kolumbie, aj sem a príde aj s nejakým služobníkom, neviem, či to je jeho manželka alebo kto. Takže bude to silné, bude to mocné, určite príďte. Nebudeme robiť takýchto veľkých konferencií veľa, budeme to robiť tak raz za rok maximálne. Raz za rok, potom 4 Jesus eventy budú, potom bude znovu tá letná dovolenka pre služobníkov, takto budeme fungovať. Dobre, bude jedna konferencia, vždy takto na jeseň, dobre, po všetkých akciách, dobre, potom a rok 25 bude takýto. Bude v 6. mesiaci 2 Jesus eventy a potom v záži budú 2 Jesus eventy. Ale to bude skoro celé voľné, iba prvý týždeň znovu budeme mať tú dovolenku pre služobníkov v Luhačoviciach, ako sme mávali. Takto to budeme robiť a bude to úplne bomba. A okrem toho budeme mať tie menšie konferencie v zborových priestoroch, ako sme mali Zasáhnuť sviet, o evangelizácii pre evangelistov, so služobníkmi rôznymi zo sveta. Príde Mateus van der Steen, príde Elliot Morgan, je pozvaný a tak. Takže budeme mať dobrý program na jeseň, ale myslím si, že táto konferencia bude mimoriadna a nazvali sme to, že Prenos ohňa. Dobre? Prenos ohňa. Príjmeš oheň Svätého Ducha. Vieš, na úspech v živote a v službe je treba dve veci. Alebo niekoľko vecí. Je treba víziu, ale vízia sama o sebe nestačí. Vízia je absolútne základná, lebo bez vízie nevieš, čo máš robiť. Iba si vymýšľaš svoje vlastné plány, skúšaš raz to, potom to, podľa toho, akú knižku si prečítaš, tak chvíľku robíš to. Takže treba jasnú víziu od Boha. Keď ti Boh žiadnu víziu nedáva, tak sa pripoj k vízii, ku ktorej cítiš, že Boh ťa s ňou spojuje. Amen? Dobre?
To je prvá vec, to je taká dôležité apoštolské pomazanie, aby bola vízia, ktorá potom posúva niekam Božie dielo, cirkev a rôzne oblasti celej služby. Takže vízia, a keď je vízia, tak potrebuješ pomazanie, alebo oheň, dobre, a potrebuješ vieru. Amen? Potrebuješ pomazanie a potrebuješ vieru. A viera, to je to, o čom budem aj dnes hovoriť. Viera niečo robí. Takže neriešte to, že a prečo teraz vstupná a tak ďalej, a zase nebudú tam zbierky, ale kvôli týmto nákladom, ktoré sú s tým spojené, potrebujeme to nahradiť. A chcem vám prečítať jedno slovo. Počkajte, hneď to bude. Takto, počkajte. Áno, prečítajme 6. kapitolu listu Galatským. A tu je napísané toto. 6. kapitola, 6. verš. Ten, kto je vyučovan slovu, nech sa sdíli ve všech dobrých viecech s tým, kto ho vyučuje. Nemilte se, bohu sa nikto nebude vysmievať. Co človek zaseje, to také sklidí. Kto zaséva pro své telo, z tela sklidí skázu. Kto zaséva pro ducha, z ducha sklidí viečný život. Amen. Takže to, že si musíš zaplatiť vstupné, tak zober to ako sejbu do duchovných vecí. Amen. Zober to ako sejbu do duchovných vecí. Kupujte si trebárs knižky a zober to ako sejbu do duchovných vecí. Amen. Proste investuj aj do duchovných vecí, pretože to posúva tvoj duchovný život niekam dopredu a duchovný život je to prvé. Od duchovného života sa odvíja potom úspech aj v prirodzenom telesnom živote. Keď máš dobré spoločenstvo s Bohom, keď rastie tvoja viera, keď rastie tvoje poznanie Boha, keď rastie tvoje pomazanie, keď proste napreduješ, keď tvoj pokrok je zrejmý vo všetkom, ako hovorí písmo, tak potom není možné, aby tvoj prirodzený život nebol požehnaný a úspešný. Amen? Všetko v tvojom živote bude rásť. Takže keď sa chceš posunúť v prirodzenom živote dopredu, ja neviem, v službe, v osobnom živote, v podnikaní, v oblasti uzdravenia, v čomkoľvek, tak nerob to, že na to sa zameraj sa na duchovné veci, dobre? Posilni sa, oddiel si nejaký čas, viac hľadaj Pána, viac sej do svojho ducha, študuj nejaké dobré materiály, uč sa, buduj sa, modli sa, chvál Pána, buď Božej prítomnosti a potom praktizuj vieru. Amen. Dobre, takže začneme Božím slovom. Môžeme si otvoriť list Jakuba. Tak preto sme tú konferenciu pripravili. Pôvodne to malo byť na Slovensku jedna konferencia a potom druhá v Čechách, ale tak sa veci vyvinuli, ako sa vyvinuli, tak sme rozmýšľali, či to zrušíme, či nie, ale myslím si, že je to dobré pre túto krajinu, aby sem prišiel Boží muž s takým pomazaním. Ja verím tomu, že to je dôležité, že to je proste užitočné, je to silné, je to mocné. Amen. To sú proste apoštoli a keď prichádzajú a ich pomazanie, ich vplyv proste, a keď ľudia vierou sa s tým spoja, príjmajú to, posúva to niekam Božie dielo, celú službu, celú cirkev. Dobre, takže list Jakuba, 22. verš. Alebo už môžeme prečítať, najprv 22. Buďte však temi, kdo slovo činí, nebuďte pouze poslucháči, ktorí klamou sami sebe. Nebo je-li niekto posluchačem slova a ne tím, kdo je činí, ten se podobá muži, ktorý v zrcadle pozoruje svou přirozenou tvář, podíval se totiž na sebe a odešel a hned zapomněl, jaký byl. Ten, kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, kdo se nestane zapomnětlivým posluchačem, nýbrž činitelem skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Amen. Ten bude blahoslavený ve svém jednání. Schválne, máte niekto iný preklad? Nejaký? Čo tam máte? Ten bude blahoslavený ve svém jednání. Počkajte, pozrieme. Bude blahoslavený ve svém jednání. Blažený. Jo. Blažený ve svém jednání. Haleluja. Jaký? Blazej mu ve všem, co dělá. Wow. Bude požehnaný ve svém jednání. Bude mít úspěch ve svém jednání. Amen. A to je dobré, nie? Toto chceme. Chceme byť úspešní vo svojom jednaní. Nie? Všetko, čo robíme, nech má dobrý výsledok. Všetko, čo robíme, nech skončí víťazstvom a nie porážkou.
Amen. Keď sa staneš rodičom, tak nech tvoja úloha rodiča skončí víťazstvom a nie porážkou. Nech tak tvoje dieťa, keď sa osamostatní, tak žije, že slúži Pánovi, miluje ho, nasleduje ho a dobre sa mu darí v živote a založí dobrú rodinu a ide dopredu. Amen. Keď robíš nejakú prácu, tak nech to skončí víťazstvom. Amen. Keď proste, bojuješ nejaký boj, nech skončí víťazstvom. Keď proste robíš čokoľvek, robíš nejakú investíciu, do niečoho investuješ, tak nech to končí víťazstvom. To je proste dôležité, kľúčové pre nás. A Biblia hovorí, že kto však sa zahľadil do dokonalého zákona slobody a vytrvá, kto sa nestane zapomnetlivým poslucháčem, nýbrž činiteľem skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. A to, o čom chcem dnes hovoriť, je toto. Dobre? Ja kážem veľa o viere, a niekedy ľudia si myslia, že to je až prehnané proste, že nekážem o ničom inom, iba o viere a o evangelizácii, o prebudení. Kážem to preto, lebo tak ma Pán povolal. Že niekedy povedali ľudia, prečo nekážem trebárs o manželstve, o výchove detí? Pretože Boh ma k tomu nepovolal. Preto to nerobím. Amen? Mohol by som to robiť, ale nebudem to robiť, pretože ma Boh k tomu nepovolal. Keď potrebuješ také kázanie, tak si ho nájdeš predsa na internete. Amen? To je jednoduché. Ale odo mňa proste nechci, aby som robil niečo, do čoho ma Boh nepovolal, pretože to je ťažký život, to je proste drina. Byť nesprávny človek na nesprávnom mieste je zúfale. Proste byť tam, kde ťa Boh nepovolal, je hrozné. Byť v službe, ktorú ti Boh nedal, je hrozné. Amen? Byť na mieste, kde ťa Boh nepostavil, je proste zúfalstvo. Amen? Vieš, a veľakrát to funguje v tele Kristovom tak, že ľudia sú rôznym spôsobom dosadení na rôzne miesta, ale veľakrát to je tak, že ľudia nie sú na správnom mieste, správny človek na správnom mieste. Raz Reinhard Bonke hovoril takú vec, že je tisíce evangelistov, ktorí sedia v cirkvi a zahrievajú stoličky, alebo robia úplne inú prácu a službu, do ktorých Boh nikdy nepovolal. Je to tak? Tak to je proste, a takto to je. Je v tom niekedy neporiadok, ale preto ja budem robiť to, k čomu Boh ma povolal. A teda hovoríme veľa o viere a otázka je, keď teda hovoríme tak veľa o viere, prečo o mnoho viac ľudí nevíťazí vo svojom živote, nemá zázraky, nemá nadprirodzené požehnanie, prečo toho nie je viac? Preto toho nie je viac, lebo jedna vec je učiť sa a druhá vec je to praktizovať. Môžeš vyštudovať nejakú školu, môžeš vyštudovať, pedagogickú nejakú fakultu a nikdy nebudeš učiteľom napríklad. Je to možné? Je to možné. Môžeš si urobiť vodický preukaz, ako napríklad moja mama, a nikdy nešoferovala. Je? Môžeš proste, čokoľvek robiť proste, čokoľvek sa naučiť, získať vedomosti a nikdy to prakticky nerobiť. To je možné. A takto je to proste v cirkvi. Veľakrát ľudia sa učia vieru, učia sa Božie slovo, majú celé zošity poznámok proste popísané, majú počkrtané veci v Biblii, ale nikdy to nepraktizujú, nikdy to nerobia. Amen? A keďže to nikdy nerobíš, tak ani nikdy nezažiješ proste to požehnanie a tie víťazstva, ktoré to donesie. Ešte raz, dobre? Buďte však temi, kdo slovo činí. Nebuďte pouze poslucháči. Pretože čo robia poslucháči? Kteří klamou sami sebe. Vieš? Toto je ten problém, že veľakrát proste človek chodí do dobrej cirkvi a počúva dobré vyučovanie aj na internete. Počúva Kitamura, všetky kázne. Číta všetky knihy Kreta Hegna a Lestra Samrala, Orala Robertsa a Smitha Wiggleswortha. A proste učí sa, buduje sa vo svojej viere a obdivuje tých mužov viery, keď hovoria všetky tie svedectvá, čo zažili, ako ich Boh požehnal. A vidia všetky tie víťazstva viery, to ovocie, proste tie zbory, tú službu, tie kampane, tie evangelizácie a hovoria, wow, to je úžasné. Chápeš, čítajú to, páči sa im to, nasledujú to, ale keď je to len to, že buďte však temi, kto slovo činí, nebuďte pouze posluchači. Pouze posluchači. Väčšina ľudí je pouze posluchačů. Napríklad ľudia študujú ekonomickú školu, robia si vysokú školu, vzdelanie ekonomické, ale koľko z nich naozaj zvíťazí v ekonomickej oblasti a zbohatne a stane sa silným? Nie každý. Minimum.
Koľko ľudí ide na biblické školy a študuje preto, aby bol pastor, alebo ide, ja neviem, na Bonkeho školu, aby bol evangelista. Koľko ľudí to absolvuje? Každý rok koľko ľudí absolvuje teologické školy, výborné, aj pri tých najlepších mužoch viery. A koľko z nich potom skutočne slúži a vybuduje zbor a má nejaký úspech v službe? Minimum. A je to tak, je to podľa Božieho poriadku, je to tak určené od Boha, má to tak byť? Nemá to tak byť. Biblia na mnohých miestach hovorí, že nemá to tak byť, moji bratia. Nemá to tak byť. Nemá to tak byť. Ale hovorí, buďte však tými, kdo slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe, nebo je-li někdo posluchačem slova a ne tím, kdo je činí, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svou přirozenou tvář, podíval se totiž na sebe a odešel a hned zapomněl, jaký byl. Kdo se však zahleděl do dokonalého zákona svobody a vytrvá, kdo se nestane zapomnětlivým posluchačem, nýbrž činitelem skutku, ten bude blahoslavný ve svém jednání. Amen. Počúvaj ma. Ty počúvaš slovo, ty príjmaš slovo, do teba vchádza slovo a z teba má vychádzať skutok. Amen. Do teba prichádza slovo a z teba má vychádzať skutok. Vojak príjme rozkaz a niečo urobí. Vyplní ten rozkaz. Dieťa príjme úlohu od mamy alebo od otca, choď vyniesť smeti. A výsledok je, bere kôš a vynáša von smeti. Boh niečo hovorí, nebeský otec niečo hovorí, to, a výsledok má byť nepočuť. Super, áno, amen. A máš poznámky v zošite, ale že ideš a urobíš to. Urobíš to, hovorí, choďte a kladte ruky na nemocných. Koľkokrát si už kladlo ruky na nemocných? Koľkokrát si to počul? A koľkokrát si to robil? Vieš? Choďte do celého sveta a kážte. Koľkokrát si to počul? A koľkokrát si to robil? Dávajte a bude vám dané. Koľkokrát si to počul? A koľkokrát si to robil? Vidíš? To je, ten kľúč je, Biblia hovorí, ten, nýbrž činitel skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Ten bude požehnaný ve svém jednání. Ten uvidí to víťazstvo. Ten bude šťastný. Ten sa bude radovať z toho. Ja neviem, niekedy proste, už si myslím, či to nepreháňam, lebo viem, že ma mnohí kritizujú, že napríklad kážem o prosperite, ale ja tomu verím, že to je v Biblii. Ja verím tomu, že zarobiť si na nejaké bombové auto, na nejaký skvelý dom, na nejaké perfektné dovolenky, není žiadny hriech. Ukradnúť to je hriech. Ale zarobiť si na to, získať čestne svojim rozumom, svojimi rukami, svojou prácou, svojou podnikavosťou, získať úspech, získať financie, ja v tom nevidím žiadny hriech. Ja v tom nevidím žiadny hriech. Čestne svojou prácou, svojou podnikavosťou, svojimi nápadmi, svojou múdrosťou, svojou šikovnosťou zarobiť peniaze, podľa mňa nie je hriech. Je? A keď si zarobíš peniaze a kúpiš si auto za 5 miliónov, pretože to bol tvoj sen, páči sa ti, máš to rád, to tiež nie je hriech. To tiež nie je hriech. A postaviť si dom za 30 miliónov, nie je to hriech. A ísť na dovolenku za 500 000, nie je to hriech. Keď si na to vieš zarobiť, tak to urob, prečo by si to nemal mať? Tak si to užívaj. Okay? A do toho máme kopu hlúpej náboženskej teológie. Ako treba myslieť na chudobných, ale to rozprávajú väčšinou tí ľudia, ktorí aj tak nikdy nikomu nič nedajú. Naozaj. Proste je to tak. A potom v skutočnosti iba závidia tomu, ktorí majú tie pekné auta, tie pekné domy, tie pekné veci. Nič iné v tom není. Vieš, a ja vám poviem pravdu, niekedy viem, že ma veľa ľudí za to kritizuje. Že to je furt len o peniazoch cirkvi. Není to furt len o peniazoch. Je to aj o peniazoch, pretože treba kúpiť to, urobiť to, zaplatiť tamto, zrekonštruovať toto. Áno. Chceli by ste kresťanskú školu? A viete o tom, že to by sme museli kúpiť alebo postaviť nejakú budovu, kde by tá škola bola? A viete o tom, že by sme museli najať učiteľov a platiť im platy? Ale viem, čo by kresťania chceli, aby to bolo všetko zadarmo. Aby mohli svoje deti dať na kresťanskú školu a niekto ich tam zadarmo učil a ešte im dal zadarmo aj desiatu, aj obed a ešte by ich mohol aj školský autobus zadarmo voziť do školy a zo školy. Že? Tak to je. To by chceli, to je Božie kráľovstvo, to je tak krásne. Ale to, že ty to nemusíš zaplatiť, to neznamená, že nie je niekto iný, ktorý to musí zaplatiť.
A on je bohatý, tak nech to zaplatí. Nie, ty buď bohatý a zaplať to. Ty sa staň bohatý. No, prečo? Je to iba nevera, lenivosť a nezodpovednosť, to je celé. Biblia hovorí toľko zasľúbení, toľko požehnaní je tam, ale v mnohých ľuďoch sa to nenaplní preto, lebo sú len poslucháči. Lebo je to pohodlnejšie byť len poslucháč. Je to pohodlnejšie, ako aktivovať vieru a niečo začať robiť a pobiť sa s obrami a ísť dopredu proste a prekonať prekážky a odmietnúť kritiku a zapchať si uši pred ohovárkami a pred klebetami a všetko to hejtovanie a tak proste úplne a ísť dopredu a stále milovať, stále odpúšťať, stále prehlasovať Božie slovo a dosiahnuť výsledky. To je ťažšie. Amen? To je ťažšie. Ľahšie je proste mať plný zošit poznámok a na všetko byť tak skeptický. To vie urobiť každý, to nie je ťažké. To urobí každý šupák. To nie je vôbec ťažké. Teraz som tu išiel dnu do zboru a tí chlapi, čo tam dole už teraz chlastajú ráno. Tak mi hovorí, že, počkaj, ako to povedal to slovo? Ale počkaj. Niečo, když tam, že zavži, když tam vlezeš. Lebo bolo tam počuť chvály. Takže říká, zavži, když tam lezeš. Tak som mu skoro niečo povedal, hovorím si, idem do cirkvi. Tak, a čo som urobil? Nezavrel som. Nech to počúva, nech mu nechutí. Halelúja. Proste, vieš, to dokáže každý niekde byť a kritizovať a byť múdry vo svojich vlastných očiach. Ale Božie slovo hovorí, buďte temi, kto slovo činí. Buďte temi, kto slovo činí. A toľko si počul o viere. Napríklad, jedna z vecí viery je, ako máš hovoriť. Jedno z učení viery je, ako máš hovoriť. Že máš hovoriť pozitívne, nie negatívne. Máš odmietnúť strach, vyhnať strach proste a hovoriť pozitívne a mať pozitívne očakávanie, nech sa deje čokoľvek. Poviem vám jedno svedectvo z tohto roku. Dobre? Volá mi brat a hovorí, videli jedno naše auto na diaľnici, rozbité úplne, boli tam záchranári, odstrihli strechu proste pod kamionom, rozmlátené, hotovo proste. A šofér ohlási, brat XY, to je hrozné, to je Ani jedno zlé slovo som nepovedal. Úplne som, pokoj. Buď v pohode, buď v kľude. A teraz, když umře, to bude poviesť o zasahnúci, to budú žeči, to sa budú nepřátelé radovať. Ja som by to tak bolo. Ale pohoda. A toho brata ani jedno zlé slovo nepovedal. Zistili sme, ako je na tom, volal som jeho manželke, zistili sme ani číslo, volal som, všetko je v poriadku, neboj sa, je to v pohode, Boh je s nami, je to super. A o 2 dní, alebo o deň ho pustili domov. Nič mu není proste, chodí do cirkvi, slúži, káže, je to v poriadku. Halelúja. Ale to je, dobre, pre mňa to je zázrak. Niekto povedal, dobre, náhoda, aj tak by sa mu nič nestalo. Pre mňa je to zázrak. Pre mňa je to to, že som proste ani sekundu sme nepovedali, čo teraz budeme robiť, čo teraz, pomoc, ako sa to mohlo stať, kde je Pán? Nerobili sme nejaký chubu, nie sme mimo Božej vôle, tak ani na sekundu. Ani na sekundu. Pretože som sa naučil, čo je to viera a nie som iba posluchač, ale robím to. Amen. O tom to je, presne o tom to je. Proste to rob. Rob. Keď to budeš robiť, mnohým ľuďom budeš lísť na nervy. Ale mnohí prídu kvôli tomu k tebe a budú ťa nasledovať. A tí, ktorým lísť na nervy, tak nech robia, čo chcú, nech robia niečo iné. Ale ty vo svojom živote budeš blahoslavený ve svém jednání. Halelúja. Blahoslavený ve svém jednání. Tak to je. Budeš blahoslavený ve svém jednání. Teda, jedna z vecí je, keď Biblia hovorí v Markovi 11. kapitola 22, 23 a 24. Majte vieru Božiu. Amen, hovorím, kdokoľvek by povedal tomuto vrchu, zdvihni sa hoď do mora a nepochybil by vo svojom srdci, ale veril by, že sa deje, čo hovorí, bude mať, čokoľvek by povedal. Preto vám hovorím, verte, že všetko, za čokoľvek sa modlíte, ste dostali a budete to mať. Tak to rob. Ja viem, že to máš počiarknuté v Biblii. Možno to máš v zošite s poznámkami, možno to máš poznačené v mobile, ale to nestačí, proste to rob.
tak to hovor. Keď Biblia hovorí, že takto máš hovoriť, tak hovor. Tomuto vrchu povedz, zdvihni sa, hoď sa do mora. Nejakej prekážke niečo nejde. Nehovor, ja si nemôžem nájsť prácu, mňa nikam nezoberú, mňa nikam nechcú, ja neviem, čo idem robiť, proste neviem, či je na mňa nejaká kliatba. Keď budeš hovoriť toto, tak to aj budeš mať. Ty musíš povedať tomu vrchu, zdvihni sa, hoď sa do mora. On sám neodíde. To je tvoja úloha, aby si to povedal. On sám neodíde. Že sa jednoducho, Goliáš sám, on sa proste neocekne si hlavu a Ty ho musíš zabiť. Zobere kameň proste a takto hodí do výšky a... Ty ho musíš zabiť, je to tvoja úloha. To neurobí nikto. Nemôžeš za svoju mamu a povedať to, urob to prosím ťa ty. Naozaj. Ty to musíš urobiť. Keď to nerobíš ty, neurobí to nikto. Je to tvoja úloha. Proste potrebuješ byť činiteľom slova. Buďte však tí, kto slovo činí. Nebuďte pouze poslucháči, kteří klamou sami sebe. Buď tým, ktorý slovo činí. Keď hovorí, že máš odpustiť, tak odpusť. Keď hovorí, že máš milovať, tak miluj. Keď hovorí, že máš dať, tak daj. Keď hovorí, že máš ísť, tak choď. Keď hovorí, že máš stať, tak stoj. Keď hovorí rob, tak rob. Keď hovorí nerob, tak nerob. Buď činiteľom slova. Máme? Vieš, čo je veľakrát nepriateľom človeka? Teológia, ktorú má. Jeho vlastná teológia. Vieš? Proste kresťanstvo je rozmanité. A ľudia proste rozmanito rozmýšľajú a mnoho ľudí premýšľa tak, že za všetkým problémom proste miesto toho, aby povedal vrchu, zdvihni sa, hoď sa do mora, tak miesto toho proste hlbajú, skúmajú a hľadajú takú tú diagnozu toho, prečo ten problém je. Ale mne je jedno, prečo tam ten vrch je. Ja potrebujem, aby tam nebol, to je celé. Chápeš? Mňa nezaujíma proste ani história Slovanov a predtým Keltov a rôznych kliadieb a uctievania démonov a neviem čoho a rituálov satanských. To boli moji predkovia a na 4% som Grék a na 3 Arab a na 4 Slovan a trošku je tam aj Rusa, aj Američan, aj Róma, aj Nemca, lebo všetci to prešli, aj Tatara, aj Turka. A teraz všetkých tých duchov musím zviazať, tých národov. Všetky tie kliatby polámať. Na 5 rokov máš čo robiť. Mňa nezaujíma, prečo tam ten vrch je. Ja chcem, aby tam nebol, to je celé. A Ježiš povedal, čo mám urobiť, aby tam nebol. Mám mu povedať, zdvihni sa, hoď sa do mora. A nepochybať vo svojom srdci, ale veriť, že sa deje, čo hovorím. A bude to. A bude to. Amen. Je to tak. Vieš čo, proste to je tá kopu ľudí iba sníva, proste čo raz urobí. Raz pôjdem do Izraela, raz budem podnikať, raz sa ožením, raz si postavím dom, raz budem kázať evanjelium, raz pôjdem na biblickú školu, raz si kúpim toto. Furt proste takto rozmýšľajú a majú sny a majú ich a proste nikdy sa nenaplnia a pozrú sa do zrkadla, len sú starší a šedivší. To je celé. To je celé. Proste a chodia do cirkvi a počúvajú Božie slovo, majú celé zošity popísané poznámok. Naozaj. Ale musíš proste začať praktizovať to, čo počuješ. Keď Ježiš povedal, že to máš robiť, tak to rob. A ja vám hovorím, jeden z dôvodov je táto teológia, že ľudia miesto toho, aby jednali s tým problémom, aby jednali s tou horou, podľa toho, ako hovorí Božie slovo, tak skúmajú a hľadajú a šprtajú sa vo všetko možnom sami v sebe a chodia na rôzne semináre o vnútornom uzdravovaní a o hentom a o tamtom, proste na prorocké, neviem aké veci, aby im nejaký prorok povedal, tak to je preto, že stará mama tvojej krstnej mamy a jej syn mal brata a jeho otec mal sesternicu a tá bola čarodejnica. Ale vďaka Bohu, daj 100 €, ja ťa dnes oslobodím. Vieš? A ľudia by mohli mať diplomy zo všetkých seminárov, ktoré absolvovali. A sú tam, kde boli aj pred 10 rokmi. Nikde. Chápeš? Proste vieru musíš, slovo potrebuješ praktizovať. Slovo Boh poslal preto, aby ti niečo povedal, aby ťa niečo naučil, aby ti niečo ukázal a aby ti niečo prikázal. Božie slovo je na to, aby ťa informovalo, otvorilo oči,
ale aj preto, aby ti niečo prikázal, čo máš robiť. Povedal, majte vieru Božiu. To je príkaz. Majte vieru Božiu. Ježiš hovorí, majte vieru Božiu svojim učeníkom. Niekde sa budete chcieť dostať v živote. Niekam sa budete chcieť posunúť. Stretnete sa s problémy. Stretnete sa s opozíciou. Stretnete sa s prekážkami. Budete ich chcieť prekonať. A ja vám hovorím, majte vieru Božiu. Lebo ktokoľvek by povedal problému, zdvihni sa, hoď sa do mora a nepochybal by v srdci, ale veril by, že sa deje, aj keď to nevidí, ale veril by, že sa to deje práve vtedy, keď to hovorí, bude mať čokoľvek by povedal. Bude mať čokoľvek by povedal. Ale povedz mi proste, koľko ľudí poznáš, ktorí to robia. Ja to robím. Ja to robím. A preto sú tie veci, ktoré sú, pretože to robím. To není preto, že som iný ako ty. Že Boh mi dal väčšie pomazanie alebo niečo iné. To není preto. To je len preto, lebo to robím. Lebo to, čo som sa naučil už pred 30 rokmi, ja to robím. Už 30 rokov to robím. A všetko toto, čo je, to je výsledok tej viery. To nie je nič iné. To nie je žiadna výnimočnosť. To nie je o mne. To je o tom slove a o tom duchu. To je na slávu Jeho. Pretože Svätý Duch je Boh. A pretože Jeho slovo je pravda. To robí to slovo a robí to ten duch. Ja som presne taký istý, ako si aj ty. Presne taký istý. Dokonca môžeš byť aj múdrejší. Môžeš byť aj vzdelanejší, to je skoro každý. Ale to je proste o tom, že robím to, čo som sa naučil. Počul som to, buďte temi, kto však slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. Ja som prečítal knihu od Kennetha Hagina a ako som mu čítal, ako som mu hltal, prečítal som 2-3 kapitoly a keď som prečítal tie 2-3 kapitoly, to, čo som čítal, hneď som to aj robil. Čítal som Dobré ráno, Duchu Svätý, Bennyho Hinna. A hneď ako som to čítal, tak som prečítal kapitolu 2, ani som nemohol čítať ďalej. Odložil som knihu a povedal som, vítaj, Duchu Svätý. A on hovoril, že cítil, ako keby niekto vylial proste niečo teplé na jeho telo. A ja som povedal, vítaj, Duchu Svätý. A cítil som to isté. A zrazu mi takto stáli chlpy a povedal som, funguje to, Boh je tu, halelúja. Ja som to iba nečítal, neurobil som si poznámky. Ja som to prečítal, hneď som to robil. Choďte a kážte evanjelium. Tak vieš, čo som urobil? Išiel som von a začal som kázať evanjelium. Nikdy som nebol ešte ani v cirkvi. Ešte predtým, ako som bol v cirkvi, tak som vyšiel von a kázal som evanjelium. Chodil som s Jankou, bola neveriaca, ja som uveril a ona bola asi prvý človek, ktorú som hneď kázal evanjelium. A potom všetkým kamarátom v krčme. Ja som ešte nebol ani obrátený. Nebol som ani pokrstený, nechodil som ani do cirkvi, ani som sa ešte sám neobrátil. Ale už som kázal evanjelium. A hovoril som jej, vieš čo, raz sa obrátime a budeme chodiť po celom svete a budeme kázať evanjelium. Ona mala sen. A videl, ako chodíme od domu k domu a hovoríme ľuďom. A ona, čo to je za blbý sen, čo to znamená? Vieš, čo to znamená? Že sa obrátime a budeme kázať evanjelium po celom svete. Hneď som to robil. Prvú knihu som čítal Dýka a kríž Davida Wilkersona. Prvá kniha, ktorú som čítal kresťanskú. A čítal som, ako on mu, ako kázal, ako pastor malého zboru v Pensylvánii a cítil, že má ísť do New Yorku k tým gangom. A nevedel ani kam má ísť, tak sadol do auta a cestoval do New Yorku. A ako cestoval, zrazu cítil, že mu Svätý Duch hovorí, odboč doprava. Tak odbočil doprava. Potom odboč tam. Potom vystúpil pred nejakým barákom a povedal, choď do toho druhého vchodu. Tak išiel. A chod dole do pivnice. A teraz odboč doprava. A tam našiel tú skupinu tých mladých detí. Tých tínedžerov, ktorí tam brali heroín. A ja hovorím, wow, to je bomba. Takto ťa Svätý Duch vedie. Tak som chcel, a ja to chcem. A potom mi Pán hovorí, choď za tým a za tým človekom. To bol jeden kamarát, ktorého som veľmi dobrý, ani neboli sme úplne kamaráti, bol mladší než ja. Nebol z našej party, ale bol z toho sídliska. A cítil som proste, že mám jemu hovoriť slovo. A zrazu som ho stretol. Z ničoho nič. Len ako prišla tá myšlienka, v momente som ho stretol. Tak som ho zastavil, počkaj na chvíľku, poď sadíme si. Zadili sme si na lavičku a hovoril som mu Božie slovo. Wow. Bola bomba.
Ja som úplne tak nadšený z toho, že Boh, ktorý stvoril celý vesmír, on tu k nejakému 18-ročnému chalanovi niekde na sídlisku rozpráva. Ten stvoriteľ hovorí ku mne. Nie do Bieleho domu, nie do Kremla, ale ku mne. Chápeš proste? To je ovocie, ktoré dnes môžeš vidieť. Môžu vidieť ľudia, to je kvôli tomu, že jednoducho to, čo Boh povedal, to aj robíme. Není to nič záhadné, žiadne veľké tajomstvo, každý to môže robiť. A kto to začne robiť, tak tvoj život už nebude taký istý. Vieš, lebo ľudia sedia v cirkvi, prídu do cirkvi a čakajú proste, že tam treba pastor s nimi niečo spraví, že on sa za nich pomodlí, takú zvláštnu modlitbu a povyháňa všelijakých démonov a oslobodí ich život proste a oni teraz budú takí, a všetko bude zrazu iné. Proste to je naivita, úplne úbohá, zbytočná a úplne to strata času. Fakt. To je, že ty máš počuť slovo, máš sa naučiť slovo a niečo začať robiť. Ty musíš byť ten aktívny človek. Keď budeš pasívny, nestane sa nikdy nič. Môžeš chodiť 20, 30, 40, 50 rokov do cirkvi a potom zomrieť. Bez toho, že by si aspoň raz kúpil nové auto. Bez toho, že by si jeden svoj sen naplnil. Ja som tak vždy chcel ísť, kde? Do Karbiku. Tak choď. Tak choď, keď si tam chcel ísť, tak tam choď. No ale ja na to nemám. Tak prestaň hovoriť, že na to nemáš a začni hovoriť, ja pôjdem do Karbiku a na to mám. Možno nepôjdeš tento rok do Karbiku, ale možno pôjdeš budúci rok. A odlož si. A odlož si každý mesiac niečo. Proste toto je na moju cestu do Karbiku. Vždy som tam chcel ísť proste s mojou ženou. Sice už to nebude taká tá 20-ka, ktorá tak beha po plaži, sice to bude taká 60-nička, ktorá tak už si užíva to teplo, ale sme tam. Sme tam. Nakoniec, sláva Bohu. Chcel som to vidieť, tak som tu. Chcel som tu byť, tak tu som. Chcel si ísť do Izraela? Ja by som tiež chcel ísť niekedy do Izraela. Pastor tam už bol 15 krát. Keby som chcel, idem aj teraz, ale nechcem. A ja by som chcel ísť, vieš, ale ja na to nemám. Povedz mi, kde tu je napísané, že na to nemáš? Máš Otca v nebi, ktorý povedal, že otvorí nebeské prieduchy a vyleje na teba požehnanie až prehojne. Ale až vtedy, keď niečo urobíš. Kto by chcel, aby nad ním Boh otvoril nebeské prieduchy a vylejal prehojne požehnania? Ozaj by ste to chceli? Tak ja vám poviem návod, dobre? Fakt to chcete teda, hej? Je to úplne jednoduché, hovorí, prineste celý desiatok do domu pokladu, aby bola potrava v mojom dome. A potom ma skúste, či vám nepootváram nebeské prieduchy a nevylejem požehnania prehojne. To je úplne jednoduché. Úplne jednoduché, tak to iba urob. Úplne jednoduché. Chceš to, Boh má nebeské prieduchy, má pokladnice, môže ich otvoriť do tvojho života, tak iba príde celý desiatok. Jaj, no. Tak možno budúci mesiac prinesie. Sú to tvoje peniaze, rob si s nimi, čo chceš. Ale ak chceš byť blahoslavný ve svém jednání, ak chceš vidieť Božiu slávu, Božie veci, tak začni jednať podľa Božieho slova. To je viera. To je viera. Začať dávať je viera. Priniesť celý desiatok je viera. Výjsť a kázať evanjelium je viera v akcii. To je viera. Zanechať hriech je viera. Urobiť krok viery je viera. Toto nie snívať o tom, čítať o tom, premýšľať o tom, túžiť potom, plakať nad tým. Pozri, hovorí Božie slovo toto, 25. Kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, a kdo se nestane zapomnětlivým poslucháčem, nýbrž činitelem skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Takže kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá. Svobody a vytrvá. Musíš žiť v slobode. Biblia hovorí, nenechajte sa zase zviazať jarmom služby. Žite v slobode, v ktorom vás Kristus oslobodil. Ak si dávate predpisovať, nesmieš, toho sa nedotkni, to ani neokús, tak zase si zajacom. Toto hovorí Božie slovo. To učil Pavol.
Pretože môže sa stať, že vieš, ľudia chodia do cirkvi a z tej cirkvi chodia viac poviazané, viac ubití, ide odtiaľ ako tam. Tam ide ešte celkom v pohode, ale po zhromaždení odtiaľ ide úplne ubitý, poviazaný, hotový. Tak teraz musí za celý týždeň nazbierať dosť síl, aby v nedeľu išiel zase. Takže cez týždeň sa z toho nejak pozviecha, tým, že sa číta si Bibliu, modlí sa, počúva chvály, zasa uverí, že Boh je dobrý, cez týždeň sa nejak pozviecha, tak ide s zovretým žalúdkom, zovretým hrdlom, zase ide v nedeľu do zboru. A zase a zase ide úplne hotový. Povedzte mi, toto je normálny život? Toto je Boží plán? Chápeš? Biblia hovorí, kto sa však zahledí do dokonalého zákona slobody a vytrvá. Do dokonalého zákona slobody a vytrvá, to je jeden z kľúčov. Vieš? Je teológia, je náboženstvo, ktoré človeka nevedie do slobody, ale furt sa cíti nejaký vinný, poviazaný, hriešný, prekliatý, vzbúrený, nepodajný, telesný a neviem aký všelijaký. Fúr sa cíti viny, akože niečo spravil zlé, akože niečo neurobil, akože niečo, fúr nejaký odsúdený, nejaký takýto a vtedy nefunguje vôbec žiadna viera. To je stav, do ktorého chce dostať ľudí Satan. Toto robí presne on. Ježiš robí presný opak, ako je toto. V nebi nebude takáto odporná atmosféra, pretože kto by tam chcel dobrovoľne žiť večnosť? Ja v takejto atmosfére neviem žiť týždeň, nie večnosť. Keď máš takúto atmosféru doma, že tvoj manžel je napríklad nejaký tyrán, nejaký despota, alebo tvoja manželka nejaká Jezabel, čo v kuse iba zjape, kričí, plače a vyhráža sa. Tak radšej chodíš na ryby, nie asi tam od rána do večera. A povieš, teraz idú úhory, musí tam aj spať. Je tak? Je to Boží, tak je, proste, to je pravda. Proste ľudia nechcú žiť v neslobode. Nechcú, chcú z toho proste ujsť. A keď sa z toho nejakým spôsobom podarí mu oslobodiť, že z toho unikne, oslobodí sa, je úplne wow. Vieš, takže Biblia hovorí, kto sa však zahledí do dokonalého zákona slobody a vytrvá. Do dokonalého zákona slobody a vytrvá. Vieš, náš chodenie s Bohom není o tom, že si furt iba v niečom zlý, iba v niečom mimo, v niečom nedokonalý a ešte sa musíš posvetiť. A ešte musíš robiť niečo a ešte viac a ešte viac a ešte viac. A ešte to nie je dobré, ešte sa dosť nemodlíš, ešte nie si dosť svätý, ešte stále to nie je dosť, ešte nie si dosť dobrý. To je proste, to je večný tlak, ktorý je na človeku a nikdy sa z neho neoslobodí. To je navždy. To je proste navždy. Takých tých spravodlivých kazateľov, vieš, čo hovoria, 99% svetosti nestačí, musí byť 100%. Nepoješ do neba, lebo to. Nepoješ do neba, lebo to. Nepoješ do neba, alebo tamto. Choď niekam. Amen. Božie slovo hovorí o niečom úplne inom. Buďte však tými, kto slovo činí. To stačí. To ťa absolútne posvetí, požehná, zmení. Ak budeš činiť slovo, zmení to celý tvoj život. Ak ho nebudeš činiť, nezmení to nič. Ak budeš činiť slovo, zmení to celý tvoj život. Biblia hovorí, kto kradol, nech už viac nekradne, robí svojimi rukami, aby mal z čoho udielať núdznym. Tak to rob. To je úplne jednoduché. Kto kradol, nech už viac nekradne. Takže čo je činenie slova? Ak si kradol, tak už prestaneš kradnúť, to je celé. A nemusíš tomu ešte mesiac plakať. Iba to prestaň robiť. Kto smilnil, nech už nesmilní. Iba to prestaň robiť. Kto klamal, nech už neklame. Iba s tým prestaň. Kto ohovára, nech už neohovára. Iba to prestaň robiť. Nech z vašich úst nevychádza žiadne zlé slovo, ale iba dobré na budovanie, na vzdelanie, na požehnanie. To je jednoduché. Chápeš? Proste je to takto jednoduché. Kto sa však zahľadil do dokonalého zákona slobody. Vieš? A niekedy sa ľudia sami poviažu tým, čo mu uveria. Tým, čo mu uveria. Že bude treba skázeň alebo nejaká knižka, ktorú keď si prečítaš, tak fakt zistíš, že si popreklínaný od A po Z a poviazaný všetkým možným. A keď tomu uveríš,
tak sa to aj bude diať v tvojom živote. Ak tomu neuveríš, ale povieš, ja to odmietam, ja som nové stvorenie v Kristu Ježišovi, všetko staré pominulo, nastalo nové. Vieš, lebo v tom je taká pasca, pozri. Dobre, dajme tomu aj. Poznám ľudí, ktorí mali v rodine okultizmus a tak. Dobre? Poznám ľudí, mnoho ľudí sa zaoberalo okultizmom. Dobre, ale počuli jednu kázeň, prišli dopredu do výzvu, činili z toho pokánie, prijali oslobodenie a vybavené. A nemôžeš z tej istej veci sa oslobodzovať a činiť pokánie 300 krát. Chápeš? Ja potom, keď vidím, že potom je nejaká konferencia, trebárs, a je zhruba kazateľ káže na takúto tému a je výzva, poďte dopredu tí, ktorí ste mali v živote okultizmu. A keď ten človek, ktorý už z toho činil pokánie a bol oslobodený, zase príde dopredu na to isté, tak povedzte mi, čo je to iné ako nevera? To je teológia, to je teologická pasca, do ktorej keď sa chytíš, tak nebudeš nikdy slobodný. Ja napríklad nerad verejne slúžime službou oslobodenia, robíme to osobne pri pastorácii, nerad to robím verejne, pretože keby sme to robili verejne, aj trebárs dnes, tak ja viem, že tých ľudí, ktorých som už 10, 20, 30 krát videli z dopredu na výzvu, prídu znovu. Takže je to v konečnom dôsledku kontraproduktívne. Vieš? A ľudia radi chcú vidieť príčinu svojej porážky alebo neúspechu, chcú vidieť niekde v nejakom vonkajšom faktore, ako je Satan, démoni, nejaká kliatba, čarovanie, preklínanie. Radšej chcú vidieť príčinu svojho neúspechu v takomto nejakom vonkajšom faktore, ako v tom, že proste nečiní slovo, že jednoducho nemá vieru, alebo nejedná vo viere. Vieš? Ale musíš proste prijať zodpovednosť. Proste veľakrát víťazstva nie sú preto, lebo proti tebe niekto čaruje, niekto ťa preklína, niekto robí okultné rituály a ja neviem, čiernu mačku obesia ti na dvere proste a neviem, a čarodeník si tam trikrát odpluje pekelnými slinami proste a tebe sa už nedarí a nemáš peniaze. Vieš, to je proste, to je teraz príde nejaký prorok a povie, že Pán mi ukázal, že proti tebe čarujú. Ja ti poviem takto, mne je to jedno, či proti mne čarujú, aj keby. Mňa to vôbec netrápi. Lebo nevidím, že by Ježiša, alebo Pavla, alebo Petra, alebo Jakuba, alebo Jána, alebo Filipa, alebo Štefana niekedy trápilo, či proti nemu čaruje niekto, alebo nečaruje. Chápeš? Proste nevidím, že by riešili teraz proste, my sme sa, Pavol, zosiela som sa, preto dostali do väzenia, alebo proti ním niekto čaroval. Tak skončili vo väzení. Oni neriešili, prečo skončili vo väzení. Oni vo väzení robili to, čo mali robiť. Začali chváliť Pána a väzenie sa zatriaslo a klady im padli z rúk. A boli prepustení. A stotník sa obrátil. To je dôležité. Amen? Chápete? Toto diagnostikovanie, nekonečné hľadanie príčiny tých problémov je proste pasca. Chápete? To je teologická náboženská pasca, z ktorej, keď tomu raz podľahneš, tak to je ako močiar, do ktorého sa topíš stále hlbšie, z toho není úniku. Proste ja za 30 rokov nepoznám, že by proste niekto bol týmto spôsobom fakt vyslobodený. Tí, ktorí aj mali dramatické prejavy a teraz tak ďalej, proste to bolo chvíľku a za chvíľku boli tam, kde boli. Za chvíľku zasa sa cítil všelijako zlé a zasa mal tlaky a zasa mal depresie a zasa niečo, pretože to nie je v tom. To je v tom, ty jednoducho musíš uveriť v to, čo Ježiš urobil na kríži. Ty musíš uveriť v to, dokonané je. Ty musíš uveriť, že kto je v Kristovi, ten je v pravde slobodný. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Ako náhle prestaneš veriť klamstvám, tak na tebou diabol stratí moc. Chápeš? Ako náhle prestaneš veriť lži, diabol stratí moc. Pozri sa. Existuje okultizmus? Áno. Sú čarodejníci? Áno. Sú ľudia, ktorí nás preklínajú? Samozrejme, že sú. Sú ľudia, ktorí čarujú proti nám? Samozrejme, že áno. Ja nespochybním, že to je. Ale mne to je jedno. A prečo mi to je jedno? Pretože viem, o čom je meno Ježiš a krv Kristova. Chápete? Viem, že je napísané, väčší je ten, ktorý je vo mne, ako ten, ktorý je vo svete. Viem, že je napísané, dal som vám právo a moc šliapať po hadoch, po škorpiónoch, po všetkej moci diabla, nič vám neuškodí.
A ja kľudne budem vyháňať démonov, ale nie 100-krát z toho istého človeka. Nie 100-krát z toho istého človeka. Chápeš? Ja ho musím naučiť. Vieš, čo vždycky funguje? Keď vyženieme démona z človeka, novoobrátený, alebo neveriaci privedieme ho k pánovi, novoobrátený, vyženieme démona, on sa cíti konečne dobre, ale potom poviem mu pravdu. Poviem mu, vieš čo, to sa vráti. Nechcem ťa strašiť, ale to sa vráti. Možno dneska nie, možno nie zajtra, ale možno za pár dní, možno za týždeň, znovu sa to vráti. A ja tam vtedy pri tebe nebudem. A ty mi prosím ťa nevolaj, že modli sa za mňa, zase to tu je. Keď to príde, tak ty povedz, v mene Ježíša Krista ti prikazujem, choď preč, lebo ten, ktorý je vo mne, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. A keď ľudia toto sa naučia, tak vtedy sú slobodní. My nemôžeme robiť niekomu osobného exorcistu, že on proste na telefón bude z neho vyháňať démonov stále. Amen. Chápete? To je ten kľúč. A Ježiš potom tým ľuďom povedal, choď a nehreš viac, aby sa ti nestalo niečo horšie. My musíme povedať, dobre, môžeš byť oslobodený, ale ak sa vrátiš do tých hriechov, ak sa vrátiš do toho smilstva, ak sa vrátiš do toho čarovania, ak sa vrátiš a budeš robiť to, čo si robil, tak ti poviem pravdu, bude to 7-krát horšie, ako to bolo teraz. Takže naozaj chceš byť slobodný, lebo teraz si s jedným démonom. Naozaj chceš byť slobodný, alebo chceš skončiť so 7 potom? Takže môžeš byť oslobodený, ale nesmieš sa vrátiť do tých vecí. Je to tak? Chápeš? My musíme jednať podľa slova. Buďte však temi, kto slovo činí. To, čo hovorí slovo, nie je naše dojmy. Nemôžeme proste opustiť hranice slova v žiadnej službe, ani službe kázania evanjelia, ani službe uzdravovania, ani službe oslobodzovania. Sú hranice, služba oslobodzovania je skutočná, služba uzdravovania je skutočná, prosperita je skutočná, evangelizácia je skutočná, ale musíš ostať na území slova. To územie má hranica, hranicami je slovo. Ako náhle ty z toho vyjdeš, tak potom sa tvoja oslobodzovacia služba skutočne môže stať okultizmom. Chápete? Tvoja oslobodzovacia služba, ktorá je skutočná, biblická, ak opustíš hranice slova, tak sa môže stať mystikou, okultizmom a čarodejníctvom. Tak to je. Tak to je. Pretože to sa za chvíľku dostaneš do všelijakých svätých olejov a ja neviem, posvetenej vody a do neviem čoho všetkého a nakoniec to skončí úplným šialenstvom, amuletmi a takýmito vecami, čo už je okultizmus. Keď ľudia zobrali tú šatku, ktorou sa Pavol utieral, keď kázal slovo, a zobrali tú šatku a doniesli ju na niekoho chorého, ten človek bol uzdravený. Ale keby z tej šatky urobili amulet, že ho roztrhali na menšie časti a dali ho na nejakej tobolky a na reťazku alebo tak, a ľudia by to nosili pre uzdravenie, pre šťastie, to by bol okultizmus. Pôvodne tam bolo pomazanie, skončilo by to okultizmu, chápete? Boh, keď sa Izrael na púšti vzbúril proti Bohu a proti Mojžišovi, tak Boh im povedal, že majú urobiť medeného hada a dať ho na jednu tyč. Nazvali ho Nechuštán. A keď bol niekto uštipnutý hadom, tak sa pozrel na toho medeného hada a bol uzdravený. Ten jed ho nezabil. Lenže viete, čo sa stalo potom? Oni si z toho hada urobili fakt modlu, nazvali ho Nechuštán, urobili z toho modlu a začali to uctievať. Vieš? My musíme ostať v hraniciach slova, toho, čo Boh povedal. My nemôžeme zo služby oslobodzovania ísť stále hĺbšie a hĺbšie a hĺbšie do nejakých rodových línií a neviem čoho všetkého, do nejakých mystických vecí a vykladať sny a neviem, kde to všade skončí, že z toho fakt proste už nevidíš tú hranicu medzi okultizmom a medzi tým, čo robí Boh. Chápete? Preto to tak je. Hovorí, nebuďte však tými, kto slovo činí, buďte však tými, kto slovo činí. Nebuďte pouze posluchači, ktorí klamú sami sebe. Musíš byť ten, kto činí slovo. Raz hovoril jeden brat, že pozvali ho kázať do jedného zboru a v tom zbore proste bolo to, všetko vyzeralo dobre, proste služba, všetko bolo v poriadku a potom bola služba a ľudia boli uzdravaní, ale začali sa tam prejavovať aj démoni. A potom prišli vedúci toho zboru, starší a tak presbyteri v tej cirkvi a viete, čo urobili? Začali tú ženu, ktorá bola na zemi a krútila sa proste a démoni sa prejavovali, tak na ňu dávali Biblie proste, kladli na ňu svoje Biblie.
A on sa na to díval proste a hovoril, že to je presne ono. Presne ono, keď opustíš hranice slova a stane sa z toho niečo divné, čo fakt môže samo o sebe skončiť niečím, čo človeka skutočne poviaže a je okultizmom. Tá kniha nie je sveta sama o sebe, ten papier a nič, nemá žiadnu zázračnú moc. Ale tá informácia, ten duch, tá informácia, ktorú je tam, keď ty čítaš a Svätý Duch ti to oživí. To je mocné. Nie je tá kniha sama o sebe. Keby si ju spálil, není to žiadny hriech. Iba si spálil svoj majetok. Ty si sa nerúhal proti Bohu alebo niečo. Chápete? Je to len kniha. Tá nepadla z neba, tu normálne vytlačili niekde v tlačiarni. Preto to nemá žiadnu moc, keď na niekoho... Ja si pamätám, mňa bolel zub, dávno, bol som novoobrátený, bolel ma zub. A modlil som sa, stále ma bolel proste a nechcel som ísť na pohotovosť, to bolo v noci a stále ma bolel, modlil som sa, už som mal nervy. Tak som si proste takto zobral Bibliu a dal som si ju pod hlavu. Tak myslel som si, že to má proste asi, že je nejaká sveta a to ma uzdraví. Nič sa nestalo samozrejme, ale to vidíte, že my pohania máme tendenciu sklznúť k týmto veciam. Vieš? Máme tendenciu sklznúť tomu a že potom ľudia hovoria o okultizme a v skutočnosti okultizm je to, čo praktizujú. Všelijaké tie divné pofiderné služby. Amen. Preto musíš ostať na hraniciach slova. Môžeme to spolu vyznať. Musím sa držať na území, ktoré je ohraničené slovom. Musím zostať v slove. Lebo keď zostanem v slove, vtedy som učeníkom. A poznám pravdu a pravda ma oslobodí. Amen. Halelúja. Takže ostávaš v slove, slovo ostáva v tebe a potom ho praktizuješ. Už hovorím dlho? Už hovorím dlho, no. Už sa mňa díva, Janka, už som to pochopil. Dobre, len to prečítame znovu. Chápeš? Potrebuješ ostať v hraniciach slova a činiť ho. To je celé. Proste to je celé. Koľkých chcete prosperovať? Vážne. Tak začni to robiť. Ak chceš prosperovať, najprv si zaistí, že nad tebou Boh otvorí nebeské prieduchy. To urobíš jednoducho. To je v Biblii napísané, ako to máš urobiť. Dobre? Keď si už zaistil, že Boh na teba otvoril nebeské prieduchy, dobre, potom si zaistí, že Boh požehná každé dielo tvojich rúk. To je tiež v Biblii napísané, ako to máš zaistiť. Je? Ako sa dostaneš pod požehnanie. 5. Mojžišova 28. Keď zostanete v slove. Dobre, takže zostávaš v slove, Boh požehná každé dielo tvojich rúk a potom, keď už máš toto zaistené, potom začni niečo robiť. Potom si otvor stánok s burgerami, alebo daj si inzerát, že obkladaš kúpeľne, alebo si daj inzerát, že, ja neviem, čistíš auta, interiér. No, že si taká mobilná myčka. Že prídeš tam, kde ľudia sú, on je treba z práci, je v kancelárii 8 hodín, auto má dole na parkovisku, ty tam prídeš tam a za hodinku má vyčistené, vyleštené auto. Nemusel nikam chodiť. To som vám dal know-how teraz práve dobrý. Neviem, či to už niekde existuje. Alebo upratovaciu službu, čokoľvek proste. Čokoľvek. Začni s niečím, alebo čo ťa napadá. Ak nemáš nejaké veľké schopnosti, ak máš vzdelanie, treba si ajťak, alebo tak skús niečo v tej oblasti. Proste skús niečo robiť proste, ale nerob to, čo už robí 30 ľudí okolo teba. Vieš? Proste a niečo začni robiť proste. A začni to žehnať. A keď zarobíš iba málo, povieš, to som mohol ostať v robote, zarobil som menej, ako som mal plat v práci. Ani to nehovor. To som mohol stať v robote. Vtedy si spomínam, pozor, musím praktizovať slovo. A slovo je hovoriť pozitívne, žehnať. Tak hovorím, požehnaná je práca mojich rúk, požehnané je dielo mojich rúk, požehnané je to, čo robím, pretože nado mnou sú otvorené nebeské prieduchy, lebo ja som priniesol celý desiatok do domu pokladu, aby bol potrav v mojom dome. Ja som priniesol desiatok, Boh otvoril nebeské prieduchy. Ja som robil to, Boh žehná každé dielo mojich rúk. A potom, keď niečo robíš, tak to žehnaj. Žehnaj každé dielo tvojich rúk. Amen. A potom urobíš veci lepšie, aj keď si to robil prvý alebo druhýkrát ako nejaký odborník. Takú moc má Božie požehnanie. Urobíš veci lepšie. Fakt. Urobíš veci proste lepšie. A ľudia si vyberú na budúce teba, tvoje služby.
Chápeš? Ale musíš si proste zajistiť požehnanie, si činiteľom slova, potom praktizuješ vieru, že keď už si konečne niečo začal robiť, ideš kázať evanjelium, tak začneš hovoriť, ľudia sa obrátia, ľudia budú spasení, budú požehnaní. Ale ja vám poviem pravdu, ja vidím toľko nemúdrosti v kázania evanjelia, že normálne nechápem. Ja neverím vlastným očiam. Ja nechápem, prečo furt ľudia musia chodiť s tými bedňami. Povedz mi, na čo potrebuješ bedňu na to, aby si mohol kázať evanjelium? Furt proste chodia s reproduktormi. A furt to vidíš na Facebooku, niekto ide s reproduktorom, nikde nie je nikto ho nepočúva a on hlása. Ako Eliáš proste zvoláva oheň z neba, všetci skončíte v pekle. Zmierte sa s Bohom, prichádza Satan, sú posledné časy, koniec. Proste na čo to potrebuješ robiť? Ak ťa ľudia nepočúvajú bez mikrofónu, tak ťa nebudú počúvať ani s mikrofónom. Iba ich vytočíš. To je jediné, čo tým dosiahneš. Chápeš? Keď ťa niekto nechce počúvať bez mikrofónu, lebo ho to nezaujíma, nebaví, je to nudné, nič mu to nedáva, je to trapné, tak keď si zoberieš mikrofón, že ho prinútiš, aby ťa počúval, ty ho iba vytočíš. Lebo ťa musí počúvať, aj keď ťa nechce počúvať. Chápeš? To je kontraproduktívne. Skôr začni nejako na sebe, ak fakt cítiš, že si povolaný a máš kázať evanjelium, je to tvoja úloha, ak to fakt cítiš, tak skôr začni pracovať na sebe, aby ťa ľudia chceli počúvať aj bez mikrofónu. A keď ťa ľudia už chcú počúvať bez mikrofónu, potom si zober mikrofón. Chápete? Ak ťa chcú počúvať bez mikrofónu, že wow, to je super, to je tak požehnané a chcú ťa počúvať, tak potom, keď si zoberieš mikrofón, potom to bude mocné. Ale že niekoho nechcú počúvať, to nevyriešiš tým, že si zoberieš mikrofón. Vieš? Nevyriešiš to tým. Niekto príde, chceli by sme robiť evanjelizáciu, ale nemáme bedňu. Tak si zober bedničku od zemiakov, proste, ak nejakú bedňu potrebuješ a káž. No ja som myslel akože reproduktor, že či by si nemohol zasiať do mojej služby, kúpiť reproduktor. Nie. Začni kázať bez toho. Ak jedného človeka privedeš Pánovi, poviem, Boh je s tebou, potrebuješ bedňu. V poriadku. Amen? Chápete? Takto to musí byť. To je kľúčové a dôležité. Ale už hovorím dlho. Už hovorím dlho. Takže fakt. Kto sa však zahľadil do dokonalého zákona slobody? Vieš, čo ťa oslobodzuje? Ježiš Kristus. To, čo on urobil na kríži. Že fakt, medzi tebou a Bohom nestojí nik. Priamo ty si človek, Pán je Boh a medzi tebou a Bohom je prostredník človek Ježiš Kristus. Ktorý je aj človek, aj Boh. Je syn Boží, aj syn človeka. Amen. Ten je tvoj prostredník, k nemu nepotrebuješ žiadneho ďalšieho a môžeš počúvať jeho slovo, môžeš praktizovať jeho slovo, môžeš jednať podľa Božieho slova a budeš požehnaný. Amen. Takže z dnešného kázania si zober toto, nestačí byť poslucháčom, treba byť činiteľom. Slovo Božie treba činiť. Treba ostávať na hraniciach, na území slova a činiť slovo. A není možné, že nebudeš požehnaný. Není to možné. Takže začni robiť nejaký projekt viery. Nemáš svoj vlastný byt alebo dom, tak vierou získaj byt. Vážne, myslím to úplne seriózne vážne. Vierou, začni niečo robiť, vierou niečo získaj. Niečo ti Boh zaslúbil, tak to vierou získaj. Získaj to. Nemal som auto, získal som ho vierou. Nemali sme byt, nemohli sme si zobrať ani peniaze, nemali sme úver. V tej dobe, kedy my sme sa brali, neexistovali úvery, ako je dnes hypotéky. V 92. roku. Nebolo to možné. Nebolo možné, aby sme nejakým spôsobom získali byt, ale mali sme Boha. Tak som to robil Božím spôsobom. Čítali sme Yonggi Cha a Boh mu ukázal, že musí povedať konkrétne, čo by chcel. Tak my sme povedali konkrétne. Nechcem, aby to bolo v paneláku. Na to sme sa zhodli. Nechcem, aby to bolo tam, ani tam. Chcem, aby to bolo v tejto lokalite. Na to sme sa zhodli. Chcem, aby to bolo v tehlový barák. Na to sme sa zhodli. Chcem, aby bol asi taký a taký. Zhodli sme sa na tom. A keď sme sa zhodli, tak sme proste prijali vieru a modlili sme sa, že Boh nám to dá, Boh nás požehná. A za 3 týždne sme mali byť. Keď sme chceli dom, tak sme sa zhodli, aký dom chceme. Janka hovorila, ja chcem, aby tam bol potok. Ja som povedal, ja chcem, aby bol taký a taký. A išli sme na obhliadku jednej nehnuteľnosti,
to sa nám nepačilo, išli sme na druhú a zhodli sme sa, to je presne on. Bol taký, ako som chcel ja, bol taký, ako chcela ona. Len cena nebola, akú sme chceli. To bola iná doba, to bol 20 rokov dozadu, dobre? Ale oni chceli za nejakých 800 000 alebo koľko, že? A ja hovorím, že dáme 650. No toľko sme mali. To sme predali ten byt, ktorý sme dostali zázračne. Takže zázračne sme dostali byt, predali sme ho, mali sme nejaké peniaze. Tak ja hovorím, že 650. A oni, že nie, to majiteľom nebudeme ani hovoriť a tak. No, im to povedzte majiteľom, že toľko sme ochotní dať. Tak potom, no, že majiteľia sú ochotní ísť na 750. Nie, 650. No, ale to nedostane ani toľko, za koľko to postavili. To ja neviem, to je ich vec, proste my ponúkame toto. Tak potom, že no, tak majiteľa by išli na 730. A ja hovorím, že musím tam vidieť tú šestku vpredu. Tak im ešte zavolali a bolo to nejakých 680, že? Tak hovorím, no dobre, tak to vezmeme. To je viera proste, máš nejaký projekt viery, ty povieš, to je normálne, nie, to je viera. To je viera, robili sme to proste slovom. A nakoniec proste to, čo bolo pôvodne nemožné, Boh to urobil pre nás v našom živote. Ale ja som nerozmýšľal, to je nemožné, kde zoberieme peniaze, ako to urobíme, to sa nedá, to nejde, to je také. Proste nie. Božie slovo to hovorí, Božie slovo to zaslúbilo. Dostali sme slovo z Biblie, kde je napísané, že nám Boh zaslúbil to alebo to. Mali sme slovo od Pána z Biblie. Na to slovo sme sa postavili, ako keď Peter chodil po vode a potom sme prehlasovali, Boh nám to dáva, toto je naše, to budeme mať. A to bolo jedno, či sa to týkalo auta, domu, proste uzdravenia v rodine, čohokoľvek. Amen. Tak to je. Sláva Bohu. Takže Boží ľud, to môže robiť úplne každý, to je pre nás. Buď nielen poslucháčom, teraz si poslucháčom, dobre, ja som aj činiteľom, ja som prišiel a kázal, sláva Bohu. Aj ty si činiteľ, lebo si prišiel z domu sem. A teraz počúvaš slovo a začni tak aj jednať. Ak niečo nemáš, tak to príjmi od Boha vierou. Tvoj Boh, aj môj Boh je ten istý a je to Boh zázrakov. Tak to príjmi od Neho. Amen. A už som fakt skončil. Halleluja. Takže postavme sa, pomodlíme sa. A večeru Pánu máme, jasné. Halleluja. Nebeský Oče, ďakujeme Ti za to, že aj dnes, Pane, môžeme si pripomínať o pamiatku Večere Pánovej, tej poslednej večeri, ktorú s Tebou mali Tvoji učeníci a Ty si ich tam vtedy vyučoval, Pane, a povedal si, že toto je, ten chlieb je Tvoje telo, ktoré sa dáva za nás a tá krv je krv novej zmluvy, ktorú vylievaš na kríži za nás, Pane. A tá krv znamená, že zmluva, ktorú si uzavrel s nami, je platná. Dedičstvo, ktoré sa nám dostalo, všetky zasľúbenia, ktoré si dal Abrahámovi, Izraelu, aj nám, všetky nám patria, všetky sa naplnili, všetky sú súčasťou nášho dedičstva a Ježišova smrť, jeho vyliatie krvi znamená, že dedičstvo je platné, preto my to príjmame, Pane. Ďakujeme Ti za to aj teraz, keď budeme mať večeru, Pánu, požehnaj nás a upevni nás túto vieru, že je dokonané, Pane, že dedičstvo je naše, zasľúbenia sú platné, všetky, koľko ich je, Pane, a naplňa sa v našich životoch v tom mocnom mene Ježíš. Amen.